chceme jim připomenout, že tyto peniaze chceme zpět. Že jsou to peniaze, které byly štátnými peniazmi, že to mali být verejné financie a oni nám tyto peniaze ukradli. Prečo? Preto, protože v celom světě silnějí protesty proti právě takýmto finančním skupinám, proti takýmto praktikám. Ano. Prebudza sa celý svet. Ľudia už toho majú pokrk a zistili, že tento systém, ktorý sa nazýva demokratickým, demokratický v skutočnosti nie je. Ak o vás rozhoduje oligarchia s partokraciou, tak nemáte asi nejaký vplyv na to. Váš hlas je bezcenný. Vy si môžete rozhodnúť o čomkoľvek a tých pár ľudí v zákulisí sa to aj tak podelí podľa svojho. A druhá vec je, druhou príčinou sú samozrejme predčasné voľby, v ktorých sa nám jednotlivé strany snažia dať najavo, že oni sú tým najlepším riešením pre Slovensko. Hoci vieme, že sa tu chystá jeden veľký komplot. Hoci vieme, že práve spojenectvo ľavice a pravice najviac vyhovuje finančným skupinám, pretože takáto vláda bude pre nich najstabilnejšia a najstabilnejšia pre ich kšefty. My chceme predovšetkým, aby život v tejto krajine bežal podľa normálnych pravidiel a aby ten jednoduchý občan, od ktorého sa chce, aby raz za 4 roky hodil pre niekoho hlas, mal aj adekvátny vplyv na rozhodovanie v tomto štáte. Zatiaľ sa tak nedeje. Dobre, ako si myslíte, že v tomto konkrétne uspejete? Ak to bude mať celé toto dnešné stretnutie dopad? My predovšetkým upozorňujeme na to, o čom sa tu mlčalo. Viete, lebo toto vie každý. A toto v médiách nezaznelo. Nie je náhodné, že tieto informácie odbojkotovali médiá, v ktorých majú majetkové zastúpenie tieto finančné skupiny. Nie je náhodné, ako sa informuje o takýchto protestoch, o protestoch vo svete, ale aj u nás doma. Viete, informovanosť je základným stavebným kameňom demokracie. Informovanosť je demokratická disciplína. Protesty sami o sebe prirodzene, že nič nevyriešia, to nikto ani neočakáva. Protesty majú predovšetkým ukázať nespokojnosť ľudí a majú pomenovať veci jasným menom. Potom prídu samozrejme na rad aj riešenia. My tie riešenia máme, my sme ich už veľakrát navrhovali, napríklad zmeniť systém financovania politických strán, ale to teraz nie je na programe dňa. Dnes chceme predovšetkým ukázať, kto tu vládne a kto tu vládne za nás a kto tu vládne napriek tomu, že ich nikto nevolil. Mm-hmm.